Ráno vstaneš, zapneš mobil, rýchlo sa obliekaš, rýchlo raňajkuješ, alebo ani to nie. Bežíš na bus, utekáš do školy alebo do práce, odpovedáš na správy, riešiš veci a ideš spať. A zajtra znova. Ako to, že stále nestíhame? Technológie, sociálne siete, instantné správy. Všetko je o tom, čo najrýchlejšie prijať, čo najrýchlejšie spracovať a ísť ďalej. 10-sekundové TikToky, 2-sekundové reakcie, boom, ďalší podnet. Mozog je preťažený. Malo by si s tým scrollovaním prestať. Ale paradoxne. No, asi máš pravdu. Ak nič nerobíme, cítime sa previnilo. Dnešná doba nás tlačí k tomu, aby sme boli produktívni. Nemáš výsledky, stratíš sa. A tak každý beží, lebo sa bojí, že zaostane. Systém nás naučil, že oddych sa rovná lenivosť. Ale vážne? Realita je taká, že väčšina vecí nemusí byť okamžitá. Ak sa zastavíš, svet sa nezrúti. A čo ak práve vtedy začneš skutočne žiť? Čo ak by sme namiesto toho, aby sme sa stále niekam ponáhľali, sa konečne rozhodli byť prítomní? A ty? Kam sa ponáhľaš?